Od roku 2001 sa na Slovensku pravidelne každé 2 roky organizuje celoslovenská súťaž Dedina roka. Slávnostné vyhlásenie výsledkov jej 6. ročníka sa konalo 24. novembra 2011. Prvenstvo získala obec Oravská Lesná, ktorá zvíťazila v konkurencii ďalších 20 slovenských obcí. Oravskú Lesnú sme navštívili a starostky inžinierky Viery Mazurovej sme sa spýtali, o čom súťaž Dedina roka je a čím si podľa nej obec Oravská Lesná zaslúžila víťazstvo. Chceli sme sa zviditeľniť a ponuka bola lákavá. Veď je to prestížna súťaž, možnosť reprezentovať na európskej súťaži, tak sme jednoducho vypracovali projekt a boli sme úspešní. Zviditeľnili sme aj podnikateľov a firmy, ktoré sú v obci. Ukázali sme celej krajine, že Oravská Lesná je jedinečne krásna, nezabudnutelná a hodná navštívenia. Svojou rozlohou 6500 hektárov a počtom obyvateľov 3295 patrí medzi stredné obce na Orave. Obec Oravská Lesná súťažila v 7 kategóriách. Komisia hodnotila rozvoj tradičnej kultúry, súdržnosť komunity, obnovu tradícií, rozvoj cestovného ruchu, udržiavanie partnerstiev, úpravu prostredia dediny a rozvoj inovácií. Všetko podstatné hodnotiaca komisia v našej obci videla. Maloktorá dedina na Slovensku má také danosti ako Oravská Lesná. Je to krásna prírodná scenéria, kostol svätej Anny postavený v secesnom slohu, Oravsko-lesná uvraťová železnička s parným rušňom, súkromná hvezdáreň, krytý zimný štadión, zimné stredisko Orava snov, hotel Wellness s rehabilitačným centrom a lesný naučný chodník. Do súťaže som zapojila celú obec, či už farský úrad, všetkých občanov, podnikateľov, organizačné jednotky, ktoré v obci pôsobia. Každý mal na starosti prezentáciu svojich aktivít. Na európsku súťaž sa musíme pripraviť zodpovedne, pretože budeme prezentovať nielen Oravskú Lesnú, región Oravu, ale celé Slovensko. Myslím si, že máme čo ukázať aj európskym obciam.